Čaute všetci, pozdravujem vás z ďalšieho dielu motorradiackých tipov. Tento bude, dneska budem hovoriť o takej pomerne jednoduchej veci. Možno tí motorkári, čo už sa dlho jazdia, sa budú až čudovať, ale inšpirovala ma na to nedávno jedna kamoška, ktorá mi zavolala, že v meste nevie naštartovať skúter, čož není až také neštandardné, lebo jej proste nešla baterka. No ale telefonicky som potom zistil, že keď som sa aj snažil poradiť, ako to nakopnúť, že ona ho nevie dať ani na hlavný stojan. Takže dneska si povieme o tom niečo, ako to dať na hlavný stojan. Možno je to zaujímavý tip tým pádom aj pre baby, pretože oni sú ľahšie a oni zvyknú často hovoriť, že kvôli tomu tú motorku na ten hlavný stojan nevedia dať. A rovno s tým aj začneme. Ja vám ukážem, že to vôbec nie je v hmotnosti a keď viete ako na to, tak to nie je taký problém. Začnem trošku netradične a ukážem vám aj túto javu, ukážem vám staršiu motorku. Ako to bolo kedysi, tuto si môžete všimnúť obyčajný hlavný stojan. V podstate tie motorky vychádzali z výroby iba s týmto stojanom, nebol ani bočak ste si museli dokúpiť. Tu pri týchto motorkách to bolo pomerne komplikované, musím si to nohou zaseknúť a vlastne musím svojou silou a nejakým trhnutím tú motorku na to vyhodiť. Takže toto naozaj nebolo že úplne ľahké, našťastie tie motorky vtedy boli fakt ľahké, takže sa to dalo, ale týmto spôsobom si nevieme celkom predstaviť, ako by sme vyhadzovali dneska 250 kilovú motorku napríklad, alebo nejakého Goldwinga. Takže dneska všetky motorky sú už vybavené veľmi šikovným systémom, kde v podstate žiadnu silu nepotrebujete. Ten stojan vyzerá takto a každý moderný stojan má dneska takúto páku, ktorá vlastne vám pomôže tú motorku vyhodiť. Nepotrebujete na to skoro žiadnu silu a môžete využiť iba svoju vlastnú hmotnosť. Podstata pri tom je pomerne jednoduchá. Ten stojan má dve nôžky, tak treba tú motorku dať do tej vodorovnej polohy a oprieť si to tou nohou, aby tie obidve nôžky boli. Vtedy je motorka stabilná. Niekto robí chybu v tom, že to dvíha v nejakej naklonenej pozícii a potom sa stane to, že keď tá motorka na ten stojan vyskočí, vidíte, že ja ju v podstate nemusím ani držať, že keď tá motorka na ten stojan vyskočí a je len na jednej nohe, tak samozrejme smerom od vás napríklad sa odvráti a môže teoreticky aj prepadnúť. Takže samotné vyhodenie, ja držím s motorkou len balans a jediné, čo urobím je, že sa celou váhou na ten stojan postavím. Mne to ide pomerne ľahko, napriek tomu, ak niekto mu to takto celkom nejde, tak je tu pomôcka a tiež neodporúčam, alebo zbytočne je ťahať motorku za volant, je lepšie motorku si prichytiť niekde tuto za rám. Zasa platí to, čo sme si hovorili pri dvíhaní, že ruku nechám vyrovnanú a jediné, čo budem robiť, keď sa na ten stojan postavím, že budem nohou tlačiť proti ruke. To znamená, že budem nohou odtláčať stojan od motorky. Znova teoreticky si chytím len kvôli balancu, hej? Takže mne to ide pomerne jednoducho. Takže vlastnou váhou a prípadne si pomôcť tým, že tlačím v oči, robím tento pohyb. No a keď už sme spomínali toho skútera, tak ukážem to aj na skútri. Ono to má svoje špecifika, hneď poviem prečo. Ten skúter typicky je tým, že proste tu na je motor, tu na je kývka a celá tá hmotnosť je centralizovaná tuto vzadu. Preto aj ten hlavný stojan je posunutý hodne dozadu. To znamená, že oproti bežnej motorke sa treba teda posunúť trochu viac dozadu. Ten stojan nemáme tu, ale máme ho tu. A preto sa to blbo robí, ak sa to niekto snaží takto dávať. Hej? Preto je lepšie tú motorku, teda toho skútra si chytiť vzadu. Pre ten balanc si môžem pridržať aj tie riaditka, ale budem robiť presne to isté, čo doteraz. Postavím sa a tá motorka, ten skúter tam okamžite vyskočí. Takže aj 40-50 kilové baby si myslím, že bez problémov dvihnú svoju motorku, ak teda hlavný stojan majú, lebo zase nie každá motorka ho má. Častokrát je to nejaká doplnková výbava. Po chvíľke tréningu si myslím, že to zvládne úplne každý. Toľko odo mňa pre tento týždeň. Ďakujem, že sledujete Motorrad.sk, náš web a ďakujem, že sledujete nás aj tuto na YouTube. Majte sa pekne, pozdravuje vás Avia. Čauko.